Ďakujeme veľmi pekne. Podľa mojich informácií ešte koncert nie je vypredaný, takže ak by mal niekto záujem, tak dnes o 8:00 v žive. Posledným príspevkom dnešného dňa bude pohľad odborníka, ktorý je v našej spoločnosti čím ďalej potrebnejší. Nielen pre nejaké psychické choroby, poruchy, ale pre celkový zdravý vývoj človeka a spoločnosti. Svoj pohľad na aktuálne dianie prichádza predostrieť psychologička Lucia Rošteková. Dobrý podvečer. Dúfam, že ešte vládzete. Náš čas klasický, hodinka sa vyčerpala. Tak si ešte na chvíľku nájdete nejakú pohodlnú polohu a mám to na nejakých 5 minútiek. Môj predrečník povedal, že zdravotníctvo a školstvo nie je ich téma. Ja som na takom prieseku, pracujem v školstve ako školská psychologička. Prichádzam s témou duševného zdravia, ktoré je, ako ja tu stojím posledná, tak symbolicky, takou okrajovou témou v našej spoločnosti, hoci je veľmi dôležité pre každého z nás a máme tendenciu ho ignorovať. Stojím tu ako človek, ktorý denne počúva príbehy ľudí, hlavne mladých, ale aj starších, ktorí hľadajú podporu. Niektorí z nich potrebujú ďalšiu odbornú pomoc, ale ju na Slovensku často nenájdu. A to ma hnevá. Hnevá ma to ako odborníka zamestnaného v školstve a hnevá ma to ako občana tejto krajiny. Keď už som sa rozhodla pre štúdium psychológie, počúvala som, že psychológov bude treba viac a viac, možno to poznáte. Napriek tomu bolo jasné, že študovať psychológiu a živiť sa ňou neznamená mať istú prácu, vysoký plat či hodnotný status spoločnosti. Niektorí to ale dokázali. Vybudovali zo svojho mena značku, cez ktorú predávajú lacné psychologické produkty za vysokú cenu. Ale týmto nechcem dávať priestor. Buďte pred takými v pozore. Ich primárnym cieľom nie je pomôcť, aj keď tak pôsobia, ale zbohatnúť. To sa mi vlastne dosť podobá aj na ľudí, ktorí nám tu vládnu. Nepáči sa mi, keď sa niekto tvári, že mi chce pomôcť, ale ide mu pritom hlavne o vlastný status spoločnosti, moc a obohatenie sa. Tváriať sa, že je to primeraná cena za to, koľko námahy ho tá pomoc ľuďom stojí. Nie. Nie je to primeraná cena. Takáto pomoc ľuďom je falošná. Sme tu dnes, pretože veríme, že Slovensko patrí do Európy. Ale Európa nie je len o geopolitike či hraniciach. Je aj o hodnotách. A jednou z tých hodnôt je úcta k človeku, k jeho dôstojnosti a k jeho duševnému zdraviu. Položím pár otázok. Správa sa táto vláda k ľuďom, ktorí trpia úzkosťou, depresiou, náročnými stratami a ďalšími psychickými ťažkosťami ako k ľuďom hodným dôstojnosti? Podporuje nás, odborníkov, akýchkoľvek odborníkov, v tom, aby sme mohli pomáhať kvalitne, dostupne a odborne? Nie. V tejto krajine máme deti, ktoré čakajú na psychológa a psychiatra nie dni, ale mesiace. Ľudí, ktorí sa boja povedať, že potrebujú pomoc, pretože ich spoločnosť aj politici stigmatizujú. Odborníkov, ktorí odchádzajú, pretože štát im hádže polená pod nohy. A plno pseudoodborníkov na duševné zdravie, ktorí v mnohých prípadoch predĺžujú a prehlbujú psychické ťažkosti ľudí. To nie je európska úroveň, to je hanba. Ak by sa vláda o duševné zdravie starala tak, ako sa stará o vlastné imidžové kampane, možno by sme tu dnes nemuseli stáť. Ale my tu stojíme, pretože mlčanie nie je neutralita, mlčanie je súhlas.
Duševné zdravie nie je luxus, nie je to mäkká téma slabých. Je to základná ľudská potreba. A bez duševne zdravých ľudí nikdy nepostavíme zdravú spoločnosť. Preto žiadam ako odborník, ale aj ako občan. Prestaňme stigmatizovať ľudí s duševnými ochoreniami vo verejnom diskurze. Zvýšte dostupnosť psychologickej a psychiatrickej pomoci. Nie o rok, ale teraz. Začnite počúvať tých, ktorí tejto oblasti naozaj rozumejú. A tým nemyslím jednotlivca zastrešeného svojim inštitútom, ale konsenzus existujúcich a funkčných stavovských organizácií. Ak má byť Slovensko súčasťou Európy, nech je aj v tejto téme. Nie iba na papieri, ale aj v realite. V školách, v nemocniciach, v životoch ľudí. Keďže som poslednou, ktorá má dnes možnosť sa k vám počas tejto série protestov prihovoriť, dovolím si krátke zhrnutie. Končí sa 4. protestné zhromaždenie Slovensko je Európa v Banovciach nad Bebravou. Počas týchto 4 stretnutí tu rečnilo 15 rôznych ľudí, väčšina z nich z nášho regiónu alebo priamo z mesta. Spojila nás spomienka na Jana a Martinu, pripomenutie 3. výročia invázie Ruska na Ukrajinu a dnes aj výročie oslobodenia mesta. Spájajú nás hodnoty, ktoré táto vláda nielenže nectí, ale často priamo pred našimi očami devalvuje a pokrivuje. Našou ambíciou nie je čakať, čo ďalšie sa na Slovensku udeje, aby sme sa tu znova zišli. Nechceme sa zostať ticho a bezmocne prizerať, ako nám bezcharakterní ľudia kradnú nádej na lepšiu spoločnosť, na lepšiu budúcnosť. Pridajte sa k nám sdielaním svojich postojov, odvahou ozvať sa. Stretávajme sa spolu napríklad v banovských kaviarniach. Prídite budúci týždeň v piatok o 18. do novootvorenej Linden Café na diskusiu Ľudsky Kudelovej so Zuzanou Hozlárovou, bývalou zamestnankyňou úradu vlády. Téma diskusie je Oplatí sa byť čestný? Všetci ste srdečne vítaní, sme v tom spolu a sledujte Pre Bánovce na našich facebookových a instagramových stránkach pre ďalšie novinky a zostaňme spolu. Ďakujem.